keby si sa hrabať naučila. A jeden. A riadiť tie sanky, riadiť, keď ideš. Výborne. To je ono, vidíš. Ty si herecká hviezda. Tak pekne, dopredu čo najviac. Sadnúť si. Jak máš nohy? A láhni do tých saní. Tak. Šebo. To je hlava, nie? Hej. Nechcem ísť. Doprava, tak vonku z tej jedničky zakrutý. Nie, len teraz pekne z ľavej strany vojsť a keď vyjdeš z tej jedničky zakrutý, tak treba trošku pravou nohou pritlačiť tie sanky, aby zostali na tej ľavej strane. Hej. Až pri výjazde, keď vyjdeš z tej zakruty. Tomu sa hovorí kontra. Pravou. Dobre. Dobre. No. Tak. Hej, tu na tomto trenažeri sú len práve. Ale za tou jedničkou treba dať tú kontru. To znamená, tak, áno, za jedničkou. Hneď po štarte. Netreba hrabať, hej.